Si loser a klamár. Si loser a klamár. Vraj ja som ponúkol niekomu 1000 eur, kto ak dokáže, že som ja niečo niekedy povedal, takže mu dám 1000 eur. Šimon Žďarsky, mám pre teba ponuku. Dostaneš odo mňa 1000 eur. Alebo som povedal niečo také veľmi, veľmi podobné nejakej konkrétnej osobe. Šimon Žďarsky, mám pre teba ponuku. Dostaneš odo mňa 1000 eur. Natočila niečo tá osoba? Takže Daniel, ak nechceš byť od dnes označovaný za klamára a lúzra, ktorý mi navyše ešte dlží 1000 eur, tak sa mi ozví a ja ti pošlem platobné údaje, kam tieto peniaze poslať a kde by mohli najviac pomôcť. Ďakujem. Lebo ja neviem o ničom. Mne nikto nič nepísal. Mňa nikto nekontaktoval. Odo mňa nikto nič nepýtal. Do piče. Ty genio tupé. Ja som niekomu povedal od nejaký. Šimon Žďarsky, mám pre teba ponuku. Dostaneš odo mňa 1000 eur. Čo s tým ja mám robiť? Si loser a klamár. Si loser a klamár.